Kvalita za super nízke ceny. To je Lidl. Preto už od pondelka v ponuke kurča a dve štvrte so zľavou 41% iba euro 39. Banány lacnejšie až o 49% len 65 centov. Maliny zlacnené o 40% iba euro 19 za 125 gramov. A množstvo kvalitných slovenských výrobkov za skvelé ceny. Šetri pri každom nákupe s aplikáciou Lidl Plus. Nakúp nad 20 eur, skenuj Lidl Plus a hraj každý týždeň o BMW X1 alebo 100 eur na nákup. Čím viac nákupov, tým väčšia šanca na výhru. Stiahni si Lidl Plus do mobilu ešte dnes. Lidl. Správna voľba.